pekný som strašne. Plníme. Vaše. Cyklistická. Úlohy. Oh no, gringe! Napísali ste nám na Instagram pár otázok, nie že otázok ani, skôr úloh, ktoré my máme splniť a budeme sa robiť všetko preto. Chcem najskôr povedať, že nie sme nejakí profesionáli, ale dáme do toho všetko. Držte nám palce. Asi tak. Pará. Úloha znela, máme prejsť po vode, takže poď prvý. Držte mi palce. Batôštek si aj dole mohol dať. Nice. Dobre, teraz ide Marek. Poď na to. Jako fajne. Ja viem, čo robím, neboj sa ty. Dobre, prežil si. Dobre, ideme na ďalšiu úlohu. Dobre, takže máme tu ďalšiu otázku. Môžeš ju povedať. Otázka znela, že či nepozveme jedného človeka do videa a ja odôvodne nepoviem za kamaráta, lebo on je hamblivý, keď sa pozerajú pekné ženy. Takže tak. No, takže neber si to osobne, je to náš kanál, chceme si to v podstate robiť podľa seba. Ďakujeme ale samozrejme, ale v podstate neviem, že či sa to dá nazvať, že odmietnutie, ale proste možno inokedy, ale v dohľadnej dobe, kým nezískame niečo väčšie, nie že niečo väčšie, proste kým nebudeme 100% istí, tak určite, že ťa nepozveme, takže tak. Dobre, ideme na ďalšiu otázku. Oh no, gringe! Ďalšia úloha znela, že máme urobiť viličko. Ja viličko dobre neviem, ale kolega vie lepšie. Viličko sa chcem ešte povedať, že niekoľkokrát opakovalo, tak sme sa to rozhodli nejako spojiť do jedného. Preto sa chcem ospravedlniť za vietor a zlý zvuk. Dobre, teraz na rade je môj kolega Marek. On nevie až tak dobre na zadnom, ale bude sa snažiť. Môžeš! Nehejtujte za to, on má taký nedobrý bicykel. Takže kamarát pôjde na vily, ja to samozrejme neviem, ale posnažím sa nejako. Vily sme robili tam, respektíve snažili, ale toto je vily cez retarder, takže uvidíme, ako to pôjde. Dobre, takže teraz ide Marek na zadnom kolese cez spomaľovák. Môžeš. Jak som opakoval, nevie dobre na zadnom kolese, tak to možno tak skočí. Nevadí.